Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Peter Cmorík. Peter Cmorík, my tu máme takú numerológiu dnes, tam bolo 35. výročie a ty máš tiež výročie, 10 rokov na scéne. Presne tak, presne, presne tak. Tak. Dožili sme sa, vidíš? Áno. Veľa ľudí hovorilo, že nie a, a podarilo sa. Že sa nedošli. Tak vieš, vieš, keď vidíš také súťaže televízne, ktorá bola vlastne v slovenskej televízii. Nalejme ti vodičku. Ja musím povedať teda, že Peťo bol strašne zlatý, že prišiel dnes, lebo ráno nám volal, že veľmi chorý, že má teplotu a že nemôže spievať. Ale je taký zlatý, že teda nakoniec došiel. Ďakujem. A uvidíme s tým spevom, no tak niečo, niečo možno, že vymyslíme. Uvidíme, to je najhoršie, že gitarista zahrá, bubeník zahrá, i keď sa spotí viacej. Ale spevák nezaspieva. Viac menej, ale spevák nezaspieva. To proste sa nedá, no. To sa nedá. To poznám. To musíš potom ráno zavolať. My? No áno. Trasúcou sa rukou. Že nemôžem, nemôžem prísť. Tak to rozprávali nás ráno. A ja mu hovorím, nevadí, no tak nebudeš spievať, no. Takže hovorím, budeš len rozprávať. Tak ale niečo ja som si na teba pripravil, tak uvidíš. Som zvedavý. No tak uvidíš, no. Prosím ťa, to bola superstar, 10 rokov na scéne, ale ešte, aby sme ostali pri tej numerológii, 5-krát zlatý slávik. A 2-krát strieborný. A 2-krát strieborný. To pri tých zlatých sa už nejak nehovorí. A to má predbehol Richard Miller, čo je naozaj akože... No, no. Čau. No, 5-krát za sebou zlatý slávik to bol? Či bol tam medzi tým boli tie strieborné? Nie, toho posledného, úplne posledného, až kým sa zrušila vlastne súťaž, ano? Mám ja. Čiže ty si posledný slávik ja slovenský? Ja som posledný slávik slovenský. Predstav si to tak. No, neviem, či to kvôli mne sa zrušilo, že... si povedali, že... Taký zachrypnutý slávik, prosím vás, zrušme tú súťaž. No, no. Toto nemá zmysel. Toto nemá zmysel. Ale napríklad v Čechách toho Gota stále držia. Na má 40. 40, že? Keď som sa s ním naposledy rozprával, mal 37. Slávikov a to už bol taký, ja už neviem, ja už možná, už ani nebudú soutežiť. Hovorím, to sa nedá, pán Gott. To je taký pravda. Prosím ťa pekne, ale ty si, ja som sa niekde dočítal, že ty si chcel byť, ale úplne niečo iné, že nejaký lesník alebo niečo. Ja som sa narodil v Rožňave a bývali sme na Krásnej Hvorke, kde nám vyhorel hrad pred pár rokmi. A dole sú krásne borovicové lesy a mňa starý otec stále vodil po lese a krmili sme srnky a behali sme s obsom a tak a to sa mi páčilo, som chcel zostať v lese vlastne. Mm-hmm. A stále sa som rád strašne v lese. Áno, chodíš aj teraz do lesa stále? Chodím, chodím, ano. Keď sa dá. No, musím no a chcel... Objímať ale... stromy. Stromy objímaš? No aký romantik toto. Hej? Tak to je... Energia. Energia, áno, veríš na také veci? A čo si dneska nie, ráno? Nie, ale dobre mi to robí. Čo si ešte ráno do lesa? Čo? Nie, ale dobre mi to robí. Nevolali na teba ešte lesnú stráž nikdy, hej? Teda... Zatiaľ. No, že toto robím tam robím na tie stromy. Potajomky to robím. Potajomky to robíš, no. Ale ty si aj chcel byť potom nejaký taký že lesník, alebo také? Aká bola škola vlastne stredná nejaká? No práve, že už ma potom začala baviť hudba. No jasné. Tak som išiel na gymnázium. Na gymnázium. No áno, taká. Vieš čo, zase sa mi nechcelo cvičiť. Vieš, ja som bol taký, že talentovaný, ale lenivý. To je, na nástroj cvičiť, na nástroj hej, cvičiť, hej, hej. Všetci hrali vonku futbal, kamaráti, sme otvorené okno v lete a ja som musel cvičiť nejakú etudu, to ma vôbec nebavilo. Na klavír si chodil? Áno, ja som klavirista, ja som dokonca aj na vysokej škole študoval klavír, čo v podstate už nikto nevie, lebo stojím za mikrofón. Vlastne robím to, čo som neštudoval, ako skoro všetci. Ale študoval si čo na vysokej škole? Hudobnú a estetickú výchovu 1 až 12. Ja som učiteľ? Učiteľ, áno. Pán kolega. Pán kolega. Ale jak pán kolega, on neučí. Či učíš aj? Nie. Neučil nie. Si nikdy? Učil som 6 rokov. Fakt si učil? No. Také malé deti? A keď ty máš zamestnanie, ja som učiteľ. Áno, tak ty si aj učil. Malé deti, veľké deti, aj dospelých. Mal som dokonca aj tak... A to sa prekrývalo s tou Superstar? Nie. Ja keď som išiel už do Superstar, tak som prestal učiť vlastne, lebo to nebol na to čas vlastne.
Prosím ťa pekne, ale to som sa dočítal, že by si sa chcel už konečne ostrihať, len sa nemôžeš. Lebo to nosíš veľmi dlho, to od tej Superstar už. Na Superstar som bol nakrátko ostrihaný. Áno, po Superstar si zapustil. A tam som prišiel s krtičským melírom. Krtičský melír, to je aký? No, tak to bol normálne, že vlasy na ježka a boli také melírové, lebo to vtedy v 2005 sa to už v Bratislave nenosilo, ale v Krtiši to prichádzalo do mody vtedy, takže... Takže som sa vymodil. Áno. A prišiel som a potom mi zafarbili vlasy hneď asi na prvý prenos na asi takú farbu, ako máš tú podložku, túto. Takú červenú? Mm. Fakt? Nechtiac samozrejme. Nechtiac. Ale 6 hodín. Tak to chytilo. Ale 6 hodín im to trvalo, kým spravili takú farbu. Mm-hmm. A potom som už zapustil vlasy a už to tak pomaly išlo. A ja som mal aj predtým. A som mal od 14 rokov do 24 dlhé vlasy. Potom som odišiel na pol roka do Japonska. Tam mi bolo teplo, tak som sa dal ostrihať. Čo si robil v Japonsku? Hral som. Bol som s kapelou, takou zábavou kapelou. Hrali sme všelijakých Elvisov a Beatlesy. A fakt? Také všetky tie zábavové veci. No. Ale ty sa nemôžeš ostrihať, lebo hráš... No teraz práve nemôžem, lebo ja hrám... občasne muzikál, ano. Keď sa naskytne postava, ktorá nemusí veľa hrať, nemusí tancovať, nemusí sa ani veľmi hýbať a môže ju dať do nejakého vreca, ktoré je až po zem, aby ma to zakrývalo a musí to spievať, tak to som ja. Teba vtedy volajú. Vtedy ma volajú a v Ostrave spravili rockovú operu Jesus Christ Superstar. Dĺžkou vlasov som sa im hodil na Ježiša. Aj keď som chcel hrať Judáša, ale... Aha, len ten sa hýbe. Ten sa hýbe, ten presne viacej, tak. Áno, presne. A presne tento tak? Len... Áno. Áno, ten len tam je a sem tam požehná, dietky moje zlaté. No. Mám vás rád, usmieva sa. Áno, ale chcel by si to už zmeniť, nie? Vieš čo, tak roky pribúdajú, vlasy ubúdajú. Vieš, ako to je, v podstate už len Maťo Ďurinda má dlhé vlasy. Fakt? To je pravda? No, povedz, kto ešte? Aj Peťo Naď. To už nie sú dlhé. Toto nie sú dlhé vlasy, to sú také nočechrané. To je taká Tina Turner trošku. Nie? No prosím ťa pekne, ale tak poďme do súčasnosti. CDčko nové. CDčko nové, áno. Áno. Tak toto vyzerá. Ja ti ho dám. Neotváraj ho, prosím ťa. Nie? Nie. Vyletí hudba z neho. Vyletí hudba? Tak to vyzerá nové CDčko. Je to v podstate nové CDčko s pesničkami, ktoré sme zozbierali za 10 rokov, ktoré boli najúspešnejšie v rádiách. Áno. Keď sa motáme okolo tej desiatky vlastne, tak aj na tomto CDčku, na 10. výročie, je 10 pesničiek. A... Čo dnes sa stane, ja začínam veriť na osud nejaký. A k tomuto robíme také podporné turné, lebo však treba osláviť, tak oslavujeme, hádaj koľkými koncertami? 10. No. Čiže best of, tak to môžeme venovať niekomu toto? Môžeme venovať niekomu. Tak toto CDčko zase, milí naši priatelia na Facebooku, keď nám teraz hneď napíšete, tak po relácii vylosujeme jedného, kto dostane toto krásne CDčko. Tak držíme palce. Počúva, ja som ako také odškodné. Odškodné? Lebo som vedel, že nebudem spievať a že vlastne ľudia si kúpili... No, budeš ty spievať ešte. Kúpili vstupenky za to, aby ma počuli spievať, ak to väčšinou robia. Tak som doniesol, to sa môže potom nejakým, neviem, akým technickým spôsobom rozdať. To je taká nálepka vlastne. Ukáž? Pamätná. Peter Cmorík Tour. Ja zvyknem vraviť, keď rozdávam podpis karty, že to si treba namagnetkovať na chladničku. Keď prídeš a si taký mlsný proste, že by si niečo dal, prídeš v tej chladničke, zbadaš tú fotku. Prejde ťa chuť. Chudnutie. Ale na tomto fotka nie je, pozri takže... Kamarát, kúkaj tu. Vidíš, ako to tam sedí? Kto chce nálepku na flašku? Aha. Rozdaj! Tak toto rozhoď. Hej? No jasné. Teraz? Tak toto rozhoď. Počkaj, či to, aby pozrite som... Aby to nezostalo zalepené, aby som niekoho netrafil do hlavy s tým. Ale čo, kľudne. Oni sú zvyknutí na všeličo už tu na u nás. Minulá, že gitarista hádzal, takto zahral solo, hodil trsátko, chlapuj do oka, takto, že... Môžem? Môžeš, 3, 4, no! Ó, to dobre vyzerá, tak ešte. Ešte. Ah, ešte. Ah. Áno. Ešte. Krásne. Vieš, to ma baví. To by sa robil celý deň. No, vidíš toto? Dobre, toto... Hoď aj mne, hoď, ako vám, vieš, a ja sa... Súsa.
Ja, to je to prázdne, počkaj, neviem. Ďakujem. To som už nalepil. No. Hej, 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 hej.